Keď je predmet zdvihnutý, má gravitačnú potenciálnu energiu. A použitím jednoduchého páčkového mechanizmu, ako je tento, sa jeho energia môže preniesť na menší predmet. Teraz keď pustím toto závaže, bude sa zrýchlovať smerom k Zemi a svoju gravitačnú potenciálnu energiu premení na kinetickú energiu. Keď narazí na dosku, jeho hybnosť sa preniesie na menší predmet, ktorý sa vymrští vyššie do vzduchu. Problém s týmto usporiadaním však je, že je veľmi neefektívne a tenisová loptička neletí veľmi vysoko. A práve tu prichádza na rad tento trebušet. Postavil som ho asi pred rokom a je navrhnutý a optimalizovaný tak, aby čo najefektívnejšie preniesol gravitačnú potenciálnu energiu tohto protizávažia na kinetickú energiu tohto projektilu, teda tenisovej loptičky. Keď sa uvoľní, táto tenisová loptička zrýchli z 0 na 130 mil za hodinu za menej ako sekundu a vystrelí asi 80 metrov ďaleko. Tak čo keby sme urobili pár úprav a zistili, ako vysoko dokážeme vystreliť projektil priamo do vzduchu? Na meranie toho, ako vysoko je projektil vystrelený z trebuchetu, budem používať výškomer. Avšak nechcem tento výškomer len tak vložiť do tenisovej loptičky z viacerých dôvodov. Prvým dôvodom je, že táto tenisová loptička pravdepodobne poletí dosť vysoko do vzduchu, čo znamená, že aj rýchlo spadne a tvrdo narazí na zem, čo by mohlo ohroziť výškomer. Taktiež tenisové loptičky nie sú veľmi aerodynamické kvôli svojmu chopatému povrchu. Takže čo chcem urobiť je vytlačiť na trojrozmernej tlačiarni projektil v tvare rakety, ktorý bude aerodynamickejší ako tenisová loptička a bude mať aj systém na vypustenie padáka, aby výškomer mohol pekne a bezpečne klesnúť na zem. Takže tu je prvý prototyp. Ako vidíte, na vrchu nie je veľmi aerodynamický, a to preto, že som doňho ešte nezabudoval mechanizmus na vypustenie padáka. Toto je akoby cvičný model a dal som naň penovú špičku, aby sa pri dopade späť na zem, dúfajme, nezničil ani nepoškodil nič okolo seba. Dôvod, prečo som postavil tento model, je otestovať štartovaciu fázu letu. Takže mám projektil vytlačený na trojrozmernej tlačiarni, namontovaný vo vnútri trebuchetu a šnúrku mám omotanú okolo uvoľňovacieho kolíka. Takže áno, držme si palce, aby to vyšlo a myslím, že by sme mali trochu cúvnuť a rýchlo to vyskúšať odpáliť. Dobre, za 3, 2, 1. No, to bolo úspešné vypustenie. Nešlo to tak vysoko, ako som dúfal. Dobre, skúsme to znova o 3, 2, 1. To nie je dobré. Správne, takže ten predchádzajúci štart mal úplne rovnaké nastavenie, pokiaľ ide o uvoľnenie kolíka a uchytenie praku. Avšak namiesto toho, aby išiel dopredu, išiel dozadu a skončil v zárade môjho suseda. Myslím si, že musíme vážne prehodnotiť dizajn tohto zariadenia. Počas nasledujúcich pár dní som sa rozhodol vyskúšať to ešte niekoľkokrát s rôznymi spôsobmi uchytenia, ale stále som mal problém s tým, aby sa to spoľahlivo odpaľovalo. Aj keď trebušet vystrelil projektil správnym smerom, bolo veľmi ťažké udržať ho nasmerovaný priamo proti prúdiacemu vzduchu. To spôsobuje veľký odpor vzduchu a tým pádom to úplne marí jeho účel. V skutočnosti bola rýchlosť pri vypustení sotva nad 30 metrov za sekundu, zatiaľ čo tenisová loptička sa vypúšťa približne pri 50 metroch za sekundu a jej rotácia nemá veľký vplyv. Takže je čas na plán B. Plán B je teda zahodiť tento projektil v tvare rakety a vrátiť sa späť k projektilu v tvare gule, ako je tenisová loptička. Avšak, čo je aerodynamickejšie ako tenisová loptička? Golfová loptička. Golfové loptičky sú známe svojimi jamkovitými aerodynamickými vlastnosťami. Avšak bude veľmi ťažké umiestniť tento výškomer a tiež jeho batériu do golfovej loptičky, rovnako ako aj systém na vypustenie padáka. Takže čo som urobil je, že som vytlačil na 3D tlačiarni zväčšenú golfovú loptičku. Toto je približne 187% pôvodnej veľkosti, takže má takmer dvojnásobný priemer oproti bežnej golfovej loptičke.
a mal by som bez problémov dokázať umiestniť všetku elektroniku aj padákový systém dovnútra. Táto aktuálna loptička zatiaľ nemá nič špeciálne, je to len skúšobný model, takže ju môžem párkrát vystreliť, aby som získal predstavu o rýchlosti vypustenia a tiež o letovej trajektórii. A tiež som pre ňu vyrobil väčší prak, pretože starý prak by sa na túto loptičku nehodil. Bol navrhnutý pre veľkosť tenisovej loptičky. Takže poďme to naložiť na trebušet a uvidíme, ako vysoko to poletí. Dobre, prvý test nadrozmernej 3D tlačenej golfovej loptičky za 3, 2, 1. Wow, to je vysoko. To išlo tak vysoko. Dobre, skúsme to znova. Za 3, 2, 1. Wow. To nikdy neomrzí. Takže táto nová lopta funguje neuveriteľne dobre a letí tak vysoko do vzduchu. Som naozaj spokojný s tým, ako funguje a čo ešte dôležitejšie, spoľahlivo sa uvoľňuje z praku. Čo sa týka vypušťacej rýchlosti, táto lopta je o niečo pomalšia ako tenisová loptička, ale to sa dalo očakávať, pretože váži trochu viac. Verím, že tenisová loptička má asi 2/3 hmotnosti tejto lopty, ale skutočná otázka je, ako vysoko táto lopta vlastne letí. Teraz, toto je lopta, ktorá nám dá odpoveď, alebo aspoň rôzne časti tejto lopty. Čo sa týka elektroniky, je tu samozrejme výškomer, je tu aj batéria, ktorá všetko napája a potom je tu elektronika na ovládanie vypustenia padáka. Pri mnohých mojich projektoch ich robím na diaľkové ovládanie, aby som mohol prepínačom na diaľkovom ovládači vypustiť padák, ale tento raz som to chcel urobiť úplne automatizované. Takže vo vnútri je akcelerometer, ktorý v podstate zistí, kedy je lopta vystrelená z trebuchetu. Keď zistí zrýchlenie vyššie ako 2G, Arduino spustí 4-sekundový časovač. Po uplynutí 4 sekúnd sa toto servo pohne, vytiahne tento kolík a zároveň rozvinie padák. Takže poďme rýchlo zostaviť túto loptu a uvidíme, či sa padák dokáže rozvinúť. Takže táto gumička drží obe polovice lopty pohromade a zahákne sa za kolík serva. A ak týmto rýchlo zatrasiem, o 4 sekundy by sa to malo otvoriť ako zvláštne sfarbený pokeball. Takže zatrasením a potom tak, hotovo. A tým sa otvorí padák. Takže si myslím, že toto je všetko pripravené na skutočný testovací štart. Takže teraz mám padákovú guľu namontovanú vo vnútri trebuchetu. Ešte som do nej nedal výškomer, pretože chcem najprv otestovať, či sa padák skutočne úspešne otvorí. Tiež som presunul trebuchet tak, aby dúfajme vystrelil aspoň trochu do poľa, aby padák nepristal v žiadnom z týchto stromov po bokoch. Tak sa poďme pozrieť, či to naozaj bude fungovať. Padákový projektil, prvý test za 3, 2, 1. No tak. Prvý pokus. Pekne. Yes! To je super. Test číslo 2. 3, 2, 1. To je tak uspokojujúce. Klesá dole, veľmi pomaly. Možno potrebujem menší padák. Nechcem, aby to odfúklo príliš ďaleko vo vetre.
Potom som vykonal ešte niekoľko testovacích štartov, aby som sa uistil, že vypúšťanie padáka je spoľahlivé a zároveň som zachytil ďalšie zábery vo vysokom rozlíšení. Až kým jeden zo štartov neskončil katastrofálnym zlyhaním ramena trebuchetu. A tiež sa padák zasekol na strome, takže kým si zaobstarám nové rameno a prídem na to, ako získať padák späť, poďme sa podrobnejšie pozrieť na to, čo sa vlastne deje. Keď je trebušet nabitý, protiváha s hmotnosťou 15 kg je zdvihnutá o 1,22 metra zo svojej koncovej polohy. Jeho gravitačnú potenciálnu energiu môžeme vypočítať tak, že hmotnosť vynásobíme gravitačným zrýchlením a výškou, do ktorej bola zdvihnutá, čo nám dáva celkovú uloženú energiu 179,5 joulov. Ale zaokrúhlime to na 180 joulov, pretože tyč, ktorá drží závaží na ramene, pravdepodobne pridáva ešte trochu hmotnosti. Z tohto môžeme vypočítať maximálnu výšku, ktorú by lopta teoreticky mohla dosiahnuť, ak ju vyrovnáme s konečnou gravitačnou potenciálnou energiou lopty. Ak túto rovnicu upravíme pre výšku lopty, dostaneme maximálnu teoretickú výšku 166,8 metra alebo 550 stôp. Táto výška predpokladá, že celý systém je 100% účinný a na loptu nepôsobí žiadny odpor vzduchu, čo samozrejme nie je reálne, ale môžeme túto maximálnu hodnotu použiť na výpočet účinnosti systému, keď budeme poznať konečnú výšku. A tu je moja geniálna metóda, ako získať padák späť. Alebo možno nie. Preskočme rovno na samotné vypustenie. Takže teraz mám výškomer namontovaný vo vnútri lopty a mám na nej aj menší padák. Takže dúfam, že ho vietor neodfúkne príliš ďaleko. Teraz je dosť veterno, mierny protivietor, ale dúfam, že s menším padákom to neodfúkne príliš ďaleko. Tak sa poďme pozrieť, ako vysoko to naozaj vyletí. Dobre, test výškomera s loptičkou za 3, 2, 1. To bolo neskoré otvorenie padáka. K trebuchetu sme sa už bližšie dostať nemohli. Pozrime sa na výšku. Pravdepodobne to na kamere nevidno, ale ukazuje to 61 metrov, čo je takmer presne 200 stôp. Urobme ešte niekoľko ďalších štartov a zistíme priemernú maximálnu výšku. Takže po zozbieraní všetkých údajov o výške dosiahla lopta priemernú výšku 59 metrov alebo 123,6 stôp, čo je približne 35% odhadovanej maximálnej výšky. To znamená, že sa stratilo 65% z celkovej počiatočnej potenciálnej energie. Teraz môžeme zmerať rýchlosť vypustenia lopty pomocou záberov s vysokou snímkovou frekvenciou, ktoré nám dávajú rýchlosť 41 metrov za sekundu. Z toho môžeme vypočítať kinetickú energiu lopty tesne po vypustení a to ukazuje, že 49% energie sa stratí už pri samotnom odpale a zvyšných 16% sa stratí v dôsledku odporu vzduchu. Takže toto ukazuje, že zväčšená golfová loptička je buď veľmi aerodynamická, alebo je môj trebušet veľmi neefektívny. V každom prípade je veľmi uspokojujúce vidieť, ako sa táto vec odpaluje. Test výškomeru s loptičkou za 3, 2, 1. Áno, 1. Áno. 1. Pekné. Vyzerá to, že viečka odpadávajú. 1. Perfektné. Keď už hovoríme o návrhu trebuchetu, nikdy som sa nedostal k tomu, aby som nahral súbory na internet, pretože Fusion 360 mi vždy spadol, keď som sa pokúsil exportovať model. Takže som celý CAD model úplne od začiatku prerobil a nahral ho, aby ste si mohli postaviť vlastný, ak budete chcieť. Odkaz na súbory nájdete dole v popise. Tak, a je to.
Vyrobil som najbezpečnejší projektil pre trebušet na svete. Ak sa vám toto video páčilo, alebo ste ho považovali za zaujímavé, bolo by super, keby ste dali palec hore. Ak ste na mojom kanáli noví a chcete vidieť podobné projekty, kliknite na odber dole pod videom. A obrovská vďaka všetkým mojim podporovateľom na Patreone. Vďaka vám môžu tieto videá vznikať a úprimne bez vašej podpory by som nemohol robiť rôzne projekty ako tento. Takže vám veľmi pekne ďakujem. Ešte raz ďakujem, že ste sledovali a uvidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia. Och, nie, otvor sa. To išlo dozadu. Myslím, že to bolo dobré. Neviem, ako dobre to vidíš, ale lopta vyzerá, ako by bola v niekoľkých kusoch. Nie je to dobré.